Takže čauko, já jsem Fitix a dneska si zahráme Arsenal, takže Roblox. Takže asi tak. No poďme. Beráme si asi modující môžeme, mne je to ako jedno. Máme to vyhrať, bracho. UMPčko, 45, ok, no. Katastrofálny aim asi tak. Jaj! To čo mám zájem, tam je strašne hrozná senzika. Mám proste strašne hroznú senziku. Hrum Counter Strike. To som už pol roka nehral, ale to zase nie. Mám aspoň nejaký critical hit. To ako nevadí, no vadí vlastne, ale to. Poď. Prosím. Yes. Yes. Bomba clutch. To nebol kill. To nevadí, bráško, ono ma to niekam portne, no jasné. Ono ma to niekam portne, to som nevedel. Kamo, musíš? To mali lajky. Very good shooting. Čo? To nebol kill? Mohol som dať, no. Ukáž je 16, tak. Aspoň hit tam bol. Bobby. Nevadí. Vadí. Critical aspoň dostal. Yes. Yeah. To je AUG bez skoupu, tak to som ešte nevedel. Á, škoda. Joj! Jaký jumpscare hodil. Jak tam tá Joška proste prišla. Toj, 64, to si robíš srandu. To jak oni idú, oni musia mať kamo 300 FPS, či čo keď tak dobre hrajú. Musia zabiť práve mňa s tým. Si dáme štandardy, Hillside je také OGčko, kámo. Locker. Nemám žiadnu podloči, jak som bol. Kámo, jak? Ja si idem dať asi... Rapid up, to som ešte... Čo bolo niečo za free, ale jak sem... No tak dobre, a to šufu. Back. Poďme si zmeniť oného nejaké skin, tento dáme. Kámo, to je také staré, tieto skiny už mám tak dlho, čo som hrával na tomto, určite to... On je jazdeš. Kámo, čo to robím, mi povedz? Aj. Čo je s tým aimom proste? Zhoršivé to minule bolo úplne presné, kámo.
To som ma fakt nekillnul, hej. Ja som ma proste ležiť nekillnul, no. Vadí. Dám tichšiu hudbu. Tak. A ľudia, pravda, že dostanem asi copyrightík, takže bolo by pekné, kebyže dáte odber. No. A dajte aj like za môj hrozný aim, aby sa mi zlepšil. Počkaj, aj tak bába svojom systém. No. Ja som proste zvyknutý hrať CS-ko. A to je úplne rozdielna hra. Ale dobre, poďme. Toto je napríklad, že hrozná zbranka, to si môžeš pozrieť, kamo. To som ani nevedel, že to je teraz. To som ani nevedel vôbec, že to tam je. Pretože som tú hru takedy hrával dosť. No, iba 2 killy som dal. Dobre. Ale no. On má lepšie zbranie, ale ja mám taký hrozný loot. Čo to tam? Ono to tam nedostrelí? Alebo to musí byť v tomu typkovi tak blízko. Aha, tak dobre, ono to killy, dobre, tak to dostrelí nakoniec. A yes, máme UMPčko. Noj! Ja som proste zvyknutý, že ono to nadvihuje tú zbraň. A je mi to proste divné, chápeš? Na čo som bral ten nožík? A on je tam AFK, jaj. Mi ho nechaj Ignác, prostý. Á, mi ho zobral. Yes, kill. Oh yes, nail gun, moja obľúbená, jedna z mojich najobľúbenejších gun. Ja som myslel, že mám stranu. Yes. Dobre, už som začal ako trocha hrať, hej. Tak už ne. Ja som takedy mal ako lepší aim, hej, ja som dával 10 kg za ale teraz už v tom nie som taký dobrý. No je. To je úplne niečo iné, jak CS-ko proste. Dobre, už stačí, keď sa nehod CS-ku a poďme to ešte hrať. Ajaj, nejaký typ. Tu je kde? Aha, tak tam. Toto je, Kamo, s Legona má ničiť, kam, koľko som to odtiaľ nezdobol. Čo je za logiku hry proste? Takedy typkovi proste ubereš toľko HP, ale ubereš mu proste viac jak 100 a neumre proste, chápeš? Yes. Nejaké double guny, dobre. Ale toto bol poradný play, to čo som tam zahral, kámo. To čo bolo, ja som nedal. A zase ma týpek zabil s tým zlatým nožom, to si robíš. A ja som chcel dať. Kámo, čo mi to tu otvára za. Aj. Dáme ešte jednu hru a idem farmu, len tak tu ma úplne poznám, to asi bude niečo nové. Ja neviem, ak sa vám priznať. Chcel by som dať top 3 dneska, aspoň jednu skúsiť, prosím. Yes, je to forma. Ja neviem, ako bude tá hra, tá mapa, ja som v živote nehral, mám UMPčko na začiatok, čiže... OK, zbraň. Tak lepšie, jak tá kniha, čo sme mali predtým. Ja tu na tejto mape nepoznám žiadne spoty, ani také. Nič také, no. A to je fakt brutálna škoda. OK. Oj. Bože. Toto
to bola vždycky OP zbraň. Ja si urobili menej OP, či čo? Alebo ja mám iba zlý aim proste. Pusti, jak ma dávajú. Nevadí. Jaj, bože. Náhaj, škoda. To bol schovaný. Dobre. Dobre. Kamo, ani raz som ho netrafil, kamo, samé misy. No, aspoň jeden. Aspoň jeden som tam dal, takže bomby. Aspoň jeden hit. Ja som ani kill vlastne, ja som dal už killy. Fakt, som vedel. A to asi boli asisty, no aj zasa teraz sú to asisty. Yes, hlava! Yes, AKčko! Yes, najlepšie zbraň. To som si dlho nezahral. Tuto ja mám, to je strašne málo, kedy máš túto zbraň, podľa mňa, aspoň mi sa to tak stávalo. A tuto nabúram legit prvýkrát. Kam, fakt ho neviem trafiť. Dobre, som Ignat. No som ho nekiel, no to si robíš prdel, ja mám, dobre priznávam si, mám na hovno aim. Dobre, priznávam si, to mám na hovno aim a AKčko sa nedá hrať, aspoň ja to tak máme. Je to pre mňa úplne nezvyk, no mám 14 HP, no. Yes. Super darček. Dobre. Jaký brutál spray, kamo, jaký good game, no. To len 6 kilov, veď som tam zadával takého neta, čo je. To je vlastne aj tabulka, čo ja som úplne zabudol. 4 killy, 1 asista, 12 dídov. Super. Ja som to hrával, no. Na inom účte som tam mal o mnoho viac skinov. A o mnoho väčší level, ja mám tu level 4, či čo, lebo to, na tomto účte som to zase tak veľa nehral. Ale na druhom účte dosť. Ale ten účet už nemám. A už ho vôbec nepoužívam, už som aj tak zabudol od neho heslíčko. Yes. Jaj. To je také ťažké, kámo. Dobre, pre ostatných možno nie, a pre mňa je to extrém ťažké. Ok, máme tu koniec a asi to bude koniec aj tohto videjka. Takže ak sa ti videjko páčilo, nezabudni na like a odber a čauko.